Pozdravujem priaznivcov slovenskej polície na Facebooku a Instagrame. Ako ste zachytili v posledných dňoch, niekto vytvoril falošnú stránku a cez podvodný odkaz chcel od vás vylákať citlivé údaje a peniaze. Ja som vás o tom varoval na mojej jedinej oficiálnej stránke, o čom informovala aj naša polícia. Chcel by som vás pre istotu ešte raz vystrahať pred podobnými podvodmi. Naše známe slovenské osobnosti majú na svojich oficiálnych stránkach modré označenie. Podľa toho rozoznáte pravú stránku od tej falošnej. Neverte podvodníkom a nedajte sa nachytať.